Hello. Ujo tankista mi poslal normálne replay, teraz sa smiem, lebo je to Ujo tankista. Zo mňa bude tiež tankista za chvíľu. To akože bečo s veľkou nadsázkou, to je strašná sranda, ale dostal som tu Bismarčíka, takéhoto pekného, krásneho a chutnočkého nemeckého. Hýbať sa hýbeme trošku dosť rýchlym, nech ten začiatok teda trošku funguje, pretože wow. Kým sa niekam dostaneme. No toto som zvedavý, čo sa tuto ide diať. Obzeráme si lodičku, ľava, pravá strana, to je pekné. Poď. Treba veľa akcie, Ježišmaria. No už to spomalíme na normál. Už nám to tu letí, milé deti, pekne. No uvidíme, čo sa to porobilo, pretože Bismarcka komentovať je celkom prdel. Ujo tankista si raz pozerá vlastnú loď. No tak je s tankou, tak sa teší. Pardon za komentár, ale ja to schválne nechávam. Celé video, tá kamera funguje, tá kamera je presne tak, ako ste to hrali a robili vy v tej hre. Takže pokiaľ si budete obzerať proste lodičku doľava doprava, budete používať kolečko na myši a podobne, tak to proste na replay bude vidno. Takže nebudeme tu dávať nejaké iné pohľady, ako ste mali vy a chcem vedieť, čo ste vlastne v tej chvíli videli a nevideli a robili a nerobili. Druhý výstrel na čo to bola Gnajska, mám taký dojem. Sme fajn, sme osmička medzi 6 až 8, takže je to pekné. Čo to je? Shipmaster Rick vo Fusionovi. Vidím, že Ujo tankista má akože úplne na salame, naháňa dedečka. No, tak v tomto prípade by som odporúčal sa to naučiť. Aj bitevka, aj keby trafila dedečku len tisícku, tak to vážne pomôže. Zatiaľ tu pižláme damage, OK. Tak je to akože veľká pomoc, pretože miliónkrát som bol dedečko, miliónkrát som fajtil s iným dedečkom. A keď je to torpedoborec versus torpedoborec, tak ako fakt ti pomôže, pokiaľ mu niekto odzadu dá 1000, aj keď je to len overpen, alebo mu dá 2000, je to vážne veľká pomoc. Takže ako vždy treba, pokiaľ dedečko v dosahu, tak treba pomôcť tomu vlastnému dedečku vždy a za každým. Netreba proste povedať, ja tam nevystrelím, lebo ja dedečko netrafím. No tak sa to treba naučiť trafiť a stačí to predmieriť. Ja to mám väčšinou tak, že bitevky, poviem vám takto. Bitevky v podstate strieľam priamo tam na vzdialenosť, na akú sú, takže keď sú 8, tak je to plus 8 a blablabla. Krížniky, nech sú na akokoľvek vzdialenosti, tak len podľa toho, aký je to krížnik, či to má boost alebo nemá, to ide plus 15 alebo 16. S boostom to ide kľudne 18-19, keď namierim, keď si chcete odrátať tie štvorčeky. A v podstate dedečka sú vždy 15+, okej? Kokos, no jak sa nám to tu Čo to? To je samotný replay, či hrač, či to je? No, dobre, ale Fusion máme dávne sekundárky, okej. Na Fusionový Gnajska len za 1000. Takže v podstate tak nejak to väčšinou vyjde. Pokiaľ teda dedečka aspoň 10+ kilometrov, pokiaľ je bližšie, tak samozrejme to už sa potom mierí podľa toho, ako ide a čo ide, ale je takéto základné, čo akože keď vidíš práve ten zameriavač, tvoj vlastný, tak asi ako by ste plus minus vedeli taký ten základ, ako sa proste mierí, alebo všetci to asi viete, ale je to také, že netreba sa toho bať vystreliť na tie malé, rýchle, neviditeľné veci, pretože ono to prináša svoje ovocie za každým. Tak, New Orleans. Máme sekundárky. Nám to tam bude bombovať teraz trošku, no tak poď. 17 tisíc, sme tu sami, pretože naše dedečka tu chcípli a enemácké zomrelo len jedno, zomrel ten Fusion, ale bohužiaľ prežil len ten Lightning. Gnajska sa nám blíži z tejto strany, za ňou druhá Gnajska do toho Orleans. A normálne by som povedal, alebo takto, pre tých čo, ale ja si myslím, že väčšina z vás, čo pozerá replay, tie lode pozná, takže pre tých čo by náhodou nepoznali, tak najsnáme sedmička, ktorá je vlastne rovno týr pred Bismarckom. A Gnajska má v podstate, akože je horšie ako Bismarck, samozrejme tým, že je o tier nižšie, ale má výhodu proti Bismarcku v tom, že jednak je rýchla a hlavne má torpeda. A ty sa nechceš nechať v podstate dostať fakt na to, preto vám hovorím, sú určité lode, presne tie nemecké,
ako som komentoval pred chvíľou Buržuňu, že nechceš si nechať nemeckú loď dojsť proste na dosah sekundárok a už vonkoncov nie na dosah torped. To je... Kurfürst síce nemá, ani Friedrich nemajú torped, ani Bismarck, ale prémiový osmičkový tripič ich má, takisto vlastne de facto prémiový pomerných má. Gneiss, ktorá je stromová sedmičková, takisto má torpeda. Nechceš proste, aby tá bitevka došla, do teho ťa strela tými sekundárkami a ešte pre istotu došla na vzdialenosť tak, aby ti pustila aj torpeda. Takže pokiaľ vás púšia nemecká loď, ktorá proste takto vybavená, treba sa fakt tomu vyhnúť, treba aj utiec, to nemá absolútne zmysel, sa k nej proste ani keby ste vysedili v nemeckej lodi doslova, ani keby ste tam vysedili v niečom úplne podobnom, fakt nemá zmysel, aby ste si proste išli nechať narvať úplne zbytočne torpeda niekam do broadsideu. Ono keď vás trafí za 30-40 tisíc do boku, tak je to fakt neuveriteľne obrovská salva, ktorá je nedohylovateľná, takže ako zbytočne také HPčka stratiť je fakt veľký, veľký fail. Sú situácie, kedy sa možno nedá vyhnúť, ale akože treba sa snažiť sa takýmto veciam vyhýbať. Je to akože veľké, veľké plus. Jednak dneska dole, Orlins nám utiekol, ideme na Carlinu, sem tam sa to zasekáva, nechápem akože z akého dôvodu a prečo, ale dobre. Uvidíme, čo z toho spravíme. Zase zasekalo? Čo to sekal? Server, či čo seká? Server, čo robí? Čo sa deje? Čo sa tu deje? Ja nemám nič neštandardné pustené, takže... Je to divné. Je to divné normálne, kámo. Nevadí, možno som ho nemal zrýchľovať. Alebo som ho mal nechať zrýchleného. Medzi tým tam bol Olin s Gnajskou, počkaj, teraz sa blíži Carolina. Carolina je trošku lepší prípad, tam si môžete sa... Zase na americkú bitevku chceš ísť proste bližšie, pretože veď ty si teraz ten Nemec, ktorý chce sa dostať na tie sekundárky. Toto bolo horšie namierené, ale... Treba to vždy mieriť dole pod čumá, keď tá loď ide k tebe. Nie mierne vyššie ako keby na tú palubu. Teraz sme to spomalili, tak aby sme vlastne stále tie sekundárky sme akože natočení. Ja teda osobne rozmýšľam, či sme natočení kvôli sekundárkom alebo kvôli tomu zadnému delu. Tak ono to funguje pod ešte nižšie, trošku nižšie to daj. No. Teraz už je broce, to už pome, poď, tam. Dobre badla ti tá dĺka, to asi ešte tam ten uhol není úplne správny. Ale sekundárky robia svoju robotu, je to vidno proste, sekundárky tam fungujú. Teraz ideme moc dopredu, ale akože zjavne to proste chudák, no nižšie, vždy treba mieriť proste nižšie. Na čiaru ponoru, toto není čiara ponoru, toto je proste, toto mieríš hore pomaly na nadstavby, ako to mieríš na tú hornú polovicu trupu, to není, tam nemá citadelu snad nikto. Carolinu sme síce ubuchali, pretože Carolina nám otočila jednak broce, takže sa nechala napalovať aj za 7000 do boku a plus sekundárky. Čož v podstate toto bolo celkom došťastie, keďže my sme boli otočení ako sme boli. Do toho naháňame Orleans. Napravo máme Gnajsku, ktorá sa nás zadarmo farmia strela. Tie sekundárky chvala bohu, že máme teda, lebo tie sekundárky to robia obrovskú porciu roboty. Obrovitanskú porciu roboty. Je to výhoda, že predsa len ako ten Bismarck nemá úplne povedzme najrovnejšie a najpresnejšie diela na planéte. Tieto dvojky, bo oni nikdy neboli presne v tej hre, pokiaľ to fakt nedošiel Siegfried na devine. Ten ale máte za výskumné body. Takže tie sekundárky dokážu vidieť, čo to robí s tým Orlinsom, kámo, to je proste neúplná nechutnosť. Jak ten Orlins to dokáže zošľahať, tam stačí fakt jeden granát, aby ho trafil, čo sa nestalo pre istotu. Takže Orlins sme netrafili normálne, ale trafili sme ho sekundárkami výborne. Výborne, Orlins je mŕtvý, takže sa opravil, to je fajn. No pokiaľ si sa opravil, priateľu, tak tým pádom prosím, nechoď k tej Gdańskej úplne blízko. Nech ťa zase nezapali nejaká sekundárka, lebo už tam ide heal, je tam aktívna oprava. A keď dojdeš moc blízko, tak tým pádom vystavíš aj sám seba ďalšiemu ohňu a keďže ďalšiu opravu máš za minútu 10, tak by to bolo hodne na Pikachu. A pozerám, že berú vám base. To som si nestiel všimnúť, že tu tá hra vlastne už skončila. Ha, ty vole. A je to dneska hrať World of Warships je hodne vtipné, pretože je 10. minúta hry, alebo teda 11. minúta prebieha aj 9.30 v podstate do konca a tak keď si všimnete, tak žije už on jeho tankista v Bismarckovi, žije tam nejaký Dugovirk a lietadlovka Šesková, ktorú naháňa Fubuki, v kepe majú Vladivostok, tuším, hento je, neviem, či nie je Ragnar, alebo čo tam Leningrad tam je ako dedečko,
A neviem, či ďalší Vladivostok, dobre hovorím, čo tam je, ukáž to. Áno, Vladivostok, Vladivostok, Leningrad má dokonca 4 kg, no úplne perfektné. My tu ale stále naháňame teda Gnajsko, ktoré nám uteká, namiesto toho, aby sme teda defovali base, dobre. Ako principiálne asi je to jedno, pretože... Ja osobne teda by som akože namerila, kým idem na Gnajsku, aby som asi strelal tie Vladivostoky, aby som defoval. Ale tu sa zjavne nedefuje. Ranger to nás ide torpiť. Neviem prečo odzadu pozeráme protilietadlovú palbu, ale budíš. No. Medzitým sa stihla aktivovať aj Jarko. Vystrel akože Alavar Gaming, to by som možno ani nepovažoval za takú chybu, že sa netrafil. Inak mierí sa to nie je na prdel, mierí sa to pred loď, pretože tá loď uteká. To je taká malá rada. Teraz konečne začína mieriť akože na tú base. No teraz je ideálny hľad zo zvystrieť na Gnajsku. Vidíš, že tie sekundárky, keď si zapalil jeho, on zapalil teba. Zasa moc vysoko. Aj keď teraz to RNG urobilo, že to dopadlo dobre, no okej. Okay. Tak máme veľkou ráži, sekundárky stále fungujú. LOL, našli sme lietadlovku. No tak to je veľký LOL toto. No, Vladivostok v kepe. 11, no, namierené dobre. Vladivostok to prestáva kepovať. OK, prečo nemáš hydro pustené? Ideš na Gnajsku, ktorá má torpeda a nemáš aktívne hydro. Chyba, veľká, veľká chyba. Tak Gnajska, keby nebol trotel, už tam je do torpeda. Bismarck má obrovitanskú výhodu práve s tým hydrom. Môžeš pušovať okolo ostrovov s tým, že vidíš, čo je za ostrovom. Vidíš, či na teba idú torpeda, nejdú torpeda a podobne. Toto zabilo Gnajsku, toto bolo dobré. Ale to hydro tam malo byť aktívne. Ako to nemáš prečo si to hydro šetriť, absolútne. V tomto prípade malo byť aktívne hydro, jednoznačne. Torpeda zo šeskovej lietadlovky nie sú až taký prúser. To je, ešte vidíš, to Bismarck má hodne dobré kormidlo. Takže to je v podstate hrateľné. Dobre, Ranger, ten Ranger zomrie. Enemáci sa rozhodli nekepovať, ale zabiť všetky lode. Inak už by ste asi prehrali podľa toho, ako to tam vyzerá. Dve DDčka s Vladivostokom naháňajú v podstate Duke of York zobral jedného Vladivostoka za sebou, to bol asi ten, ktorého si ešte pomohol trafiť. To je v poriadku. My tuto lovíme teraz Rangera, okej. Ranger je mŕtvy, fajn. Musím ako povedať, že na to, že máme, na to, že v podstate hráme to tak mierne, nesúrodo, a neviem koľko máš hier, ale treba lepšie mieriť, ale vyhodnocovať situácie. Každopádne musím povedať, že aj napriek týmto akože nie úplne vychytanému skillu, musím povedať, že kámo, osmičková bitevka a 200 000 damage. Ja hodne klobúk dole. Podľa 330 zásahov sekundárok vieme, kde sa to nabralo. Je to úplne evidentné, že sekundárkový proste Bismarck funguje. Je to postavené, máš to tam postavené proste dobre. Ten damage je šialene dobrý, už v tejto chvíli je šialene dobrý, to sme ešte neskončili, pretože enemáci si proste povedali, že ako nebudú kepovať a tým pádom idú všetko pozabíjať. Máš voči sebe dve DDčka, Vladivostok, jeden posledný heal, máš tam hydro, máš to na sekundárky, no ten Vladivostok bol taký plnejší, pokiaľ je to ten, čo ostal. DDčko sa vrátilo do kepu, pretože ťa nevideli. Tým pádom nevedia, že či ťa naháňať má zmysel, alebo nemá zmysel, či to radšej nejdu kepnúť. Hlavne DDčko voči Bismarcku nechce veľmi pušovať. Presne skres toho, že je tam hydro a sekundárky. Ty si stále obzeráš za to k lode? Je to milé. Hodne milé. Blížime sa do kepičku. To teraz ide správne. Trošku to zrýchlime, či niečo uvidíš alebo neuvidíš, lebo toto bude asi nadlho. Pokiaľ maximálne ten Vladivostok by tam malo byť vidno, nič iné v tejto chvíli. Bože, aj s tým zasekávaním. Wargaming, co to robíš? Minulý replay nesekal tento, áno, halus. No, ideme. To som zrýchlil len fakt akože jednonásobne.
Toto je dojakové zrychlené, nech sa teda dopracujeme k tomu kepičku, tam to stíha. Hydro je pustené, výborne. Tak vráťme sa k tomu, výborné namierenie teraz na Vladivostok. No vidíš to, kámo, tak to bola bomba. Toto bolo ono, takto sa mierí na bitevku. No, tak vidíš, že to vieš, tak... Kde bol problém predtým, čo si bol v časovom prese alebo strese, to už nie, už je vyhľovaný hore. Škoda. Škoda, škoda, veľká škoda, to si ho mohol teraz. Joj, ako by sme sa vyšli, no jo, no jo. Vyššie. No ty máš také šťastie, že máš sekundárky, priateľu, že ty keby som mal sekundárky, tak teraz tie granáty by sa ti kompletne odrazili. Ale toto je dobré. Hente hoveda poslali torpeda do ostrova, tak to si mal normálne z pekla šťastie aktuálne. Nestrelaj nikdy naslepo. To je proste blbosť, keď talo nestrelať naslepo do smoku, to je krávina prvej triedy. Pokiaľ ty svietiš teraz, lebo si vystrel. Pokiaľ by obidve dedečka boli proste v tom smoku, tak ťa nevidia, vďaka hydru ich tam uvidíš ty. Keď strieľaš, automaticky sa im rozsvietiš. Oni nestrelajú, pretože nechcú, aby si ich trafil a zhodil im ten keb, ale... Jako... To by si mal stihnúť aj bez toho výstrelu. Či? Kokos, normálne rozmýšľam, že... Čo sa... Toto tu, normálne ten Vladivostok to poslal hru. Torpedoborci vypustili najsilnejšiu zbraň a ešte netrafili. Aktívne hydro máme už len na pár sekúnd. No. Torpeda vidíš. Točíš, dobre. Vchádzaš do kepu, výborne. Výborne. Hydro skončilo v tejto chvíli. Škoda. Škoda. Inak to byčnete do ostrova, ťa si zachránilo život, to je úplná halus. Torpeda z druhej strany, tam chytíme jedno, keď dáme plné kormidlo. Tomu sa bohužiaľ nevyhneme. To nevadí. Oprava hill, výborne. No a poďme do nich. Máme sekundárky, kámo, toto muselo proste. Kde toto dopadlo, jak to dopadlo? Lietadlo môže byť kľudne, aby náhodou, keď majú pustené Ačka, tak nech je to tam vidno. Zhodený cap, OK. OK. Nevieme, kde je Leningrad, v tejto chvíli Leningrad bol posledne spotnutý, bol naposledy spotnutý napravo. A toto bola Fubuki, ktorá bola vidno celý čas, nie Leningrad. Á, Leningrad je za nami, dobre. Leningrad je za nami a ten je plný. Tak na Leningrad sme prepli sekundárky, napredok dávame dela. Dobre. Pekne, Fubuki trafené, vidíš to. Vidíš, to je to, čo hovorím. Trafíš dedečka, kámo, tak to hneď to funguje. Dobre, sekundárky fičia, hlava prava. No. Fubuki už len tisícka. Máme dva ohne. Leningrad zozadu šupuje, ale dostáva on. Sekundárkami, to Fubuki by sme mohli dopapať. Na sekundárku, tam vyzerá, že áno, výborne, kámo, šiestý kill. Šiestý kill. Sekundárkami, kámo, druhý. A to posledný torpeda nás trafí. Ježiš, to je... No, škoda ho. Škoda ho. Škoda ho. Neviem, čo sa stalo, že Windows mi ponúka konečne screenshoty na celú obrazovku, čo tomu Windowsu je šibe. Alebo update, tak asi to opravili. Každopádne jediný screenshot, čo mi poslal je tankista, je tento. Ja som dal 256 kg, už vieme, akým spôsobom to bol. Dokonca trikrát to bol sekundárkový kill z tých šiestich. Takže vidno, že Bismarck je sekundárkový fakt monštrum, 376 hitov sekundárkami. Musím povedať, že v niektorých momentoch zahrané zle namierené a trošku chaos. V niektorých momentoch by som sa rozhodol lepšie. Každopádne výsledok ako taký výsledok je proste úplne úžasný. Musím povedať, že ako s Bismarckom 256 kg je niečo neskutočné. Jako, to áno, to klobúk dole, ale výsledkové je to úplná šupa. V niektorých momentoch, niekde pri tom naháňaní, hlavne pri tej Karolajne, tam neboli úplne dobré mierenia a podobné veci, ale akože účel svetí prostriedky, poď sa na to. Na sekundárky postavené, vybuchaní všetci kompletne. Škoda tie prely, škoda to torpeda na konci, ale proti tom dedečkám bohužiaľ tam už tie torpeda z nejakej strany prídu. To je taká smola, no kým tam není viacej HPček
a nemáš to aktívne hydráž úplne dokonca, tak bohužiaľ. Inak strašne pekná halus. Je to halus Domarad Bismarcka, myslím, že si to užije tento replay. Díky moc za poslanie, Ujo Tankisto, želám všetko dobré v ďalších hrách. Vám ďakujem za pozeranie a vidíme sa večer na streame. Papi kipa a pekný deň.